Ahojte, vítam vás pri mojom úplne prvom tutoriáli, úplne prvom videu, takže dúfam, že mi odpustíte všetky chyby, ktoré tu vidíte, kamerovanie a podobne, nie je to moja silná stránka, snad do budúca sa už polepším. Ako podklad som použila bázu od NYXu, ktorú som zapracovala do pokožky, následne som použila make-up na zjednotenie pleti a hubičkou som ho takisto zapracovala do pokožky. Korektorom od NYXu som zosvetlila kruhy pod očami, nos a trošičku čelo. Tuhý korektor som použila na pohyblivú časť viečka, ale aj podobočie, aby som si tam zjednotila tón pleti, zakryla žilky a podobne. Lepidlom si vyťahnem prvú časť obočia. Ja chcem zakrývať len začiatok obočia, takže toto lepidlo aplikujem len na začiatok, pretože si chcem vytvoriť svoje vlastné obočie, svoj vlastný začiatok obočia, tak tento začiatok sa budem snažiť zakryť. Budem musieť to opakovať asi dvakrát. Použijem puder od NYXu, korektor a lepidlo. Ďalej pomocou gelu na obočie si ho vytvarujem. Najskôr len tak normálne, ale nie úplne od začiatku. A potom už trošku aj vybehnem a spravím si ho také neprirodzené. Viac ako neprirodzené. Použijem na to aj čiernu linku, ktorou si zvýrazním jednotlivé časti. Červenou ceruzkou si vykreslím pohyblivú časť viečka, ktorú celú vyfarbím, aby bola pigmentácia lepšia. Lepšie sa mi nanášal červený tieň. A tento červený tieň aj zapracujem do stratena. Pomocou štetca. Čiernou ceruzkou si vyfarbíme hornú časť pier, nakreslíme si vlastne línie, ktoré ideme kontúrovať. Tieto hrany sa snažíme vykontúrovať do stratena. S hnedou si to celé vytieňujeme a prejdeme až na krk. Ja som ešte nevedela, ako bude vyzerať môj finálny look, tak som si nafarbila vlastne celý krk, ale v konečnej fáze, v konečnom dôsledku aj tak ho budeme ešte celý prekrývať farbami, tak som si tak trochu uletela. Ale je to lepšie, pretože keď sa následne budú nanášať na krk farby, tak nám tam neostane žiadne nejaké biele miesto, ale bude to aspoň vytienované s tou hnedou. Dávajte si pri latexe pozor, aby ste si s ním nechytili vlasy, aby ste nemuseli o ne prísť a nemuseli si tam vystrihávať všelijaké štvorčeky. Takže použijeme latex, na to pripevňujeme vatu a už len do toho zapichneme šipky, zase použijeme latex a zase to zafixujeme s vatou a takto si to budeme opakovať. Teraz vás už nechám, tak si to pozrite, ako som to robila a možno sa ešte s niečím ozvem.
Tuto môžete vidieť, že naozaj používam čisto prírodný materiál, ako sú všelijaké bobulky, šípky, trne a podobne. Pri tých trňoch buďte ale naozaj opatrní. Neviem, či sa nájde taký extrémista, ktorý by si ich dával ako myhalnice, ale ak áno, tak zvýšte svoju opatrnosť. Po dokončení prilepenia týchto trňov by sme mali takto nejako vyzerať. A potom si to už len dofarbíme. Ja som mala zo začiatku namalovaný ten krk do špicu, ale nejako som to cestou celé zmenila a začala som líčiť viac a viac. Až som si vyfarbila celý dekolt, poprilepovala tam latexom ešte nejaké tie šípky a nejaké tie prírodné konáre. A dopadlo to nakoniec takto. Ak už máme spravenú linku a vytieňovaný aj náš nový nos, tak si dokončíme ústa, s tmavým tieňom si to tam trošku vytieňujeme, ale nie dostratená, len tak halabala. A s lícenkou od NYXu si ešte trošku dotieňujeme ostatné farby, pridáme falošnú krv, ktorá nám zlepší výsledný efekt. Trochu zapracujeme, dáme si našu korunu, ktorú sme si predtým vytvorili, ešte trocha krvi a tada, náš výsledný look je na svete.